na prvý pohľad celkom obyčajný dom. Nachádzame sa v obci Varhaňovce a tento dom bol pôvodne zložený zo 4 samostatných bytov. Dnes je to možné upraviť na 2 samostatné alebo 4 samostatné bytové jednotky a znovu obnoviť jeho tradíciu. Možno tu vznikne dom, o ktorom ste vždy snívali. Možno to bude domov pre 2 alebo 3 generácie v jednom dome. Alebo tu budú 4 samostatné bytové jednotky. Dom je napojený na všetky inžinierské siete a získavate ním pevný základ na to, aby ste mohli realizovať všetky svoje sny. Je to veľký priestor s veľkým potenciálom. Ak hľadáte nehnuteľnosť, ktorá sa vymýka v bežnej ponuke, rád vám ju ukážem. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti.